Cítiš sa, ako by ti niekto zhasol svetlo v živote a duši? Ako by ti všetko unikalo? Svet ide ďalej, ale ty stojíš na mieste? Niečo v tebe stíchlo, chýba ti energia, radosť, nápady, motivácia a všetko sa točí akoby v začarovanom kruhu? Zobúdzáš sa unavený, s hlavou plnou pochybností? Tvoje myšlienky sú roztrúsené, radosť je preč a ty sa len snažíš prežiť každý deň? Potrebuješ zmenu, stagnuješ, ale netušíš, kde začať? Nevieš, ako to znova naštartovať a prebudiť? Ťažkosti a komplikácie má v živote každý z nás, len nie všetci dokážu stále bojovať proti nepriazni života či zlým okolnostiam. Tento silný rituál rozbíja stagnáciu, mentálnu hmlu, prebúdza tvoju vôľu, vnáša svetlo tam, kde ho už necítiš. Naštartuje vnútornú potrebu zmeniť svoj život. Otvára cestu, keď strácaš chuť a blúdiš vo vlastných pochybnostiach. Vytvorená sila, kde si aj ty znova spomenieš, kto skutočne si a čo všetko dokážeš. Je to prebudenie, ktoré dodáva jasnosť, odvahu a zapaľuje iskru, ktorá vyhasína. Myšlienky sa ujasnia, prebudí sa sila, energia, nápady a nové možnosti. Ak potrebuješ nový štart, duševné prebudenie a nový pohľad na veci okolo seba, je to riešenie na pritiahnutie úspechu, zvýšenie vnútornej motivácie, očistu mysle a otvorenie nových možností a príležitostí. Je vhodný na obnovu, nové nápady i začiatky v živote aj podnikaní. Jasnosť, odvaha, sebavyjadrenie, koncentrácia, rozhodnosť, mentálna energia, inšpirácia. Veciam sa začne postupne dariť a energia okolo teba sa pozitívne zmení. V tomto rituále drieme sebavedomie, kontrola nad vlastným životom a ďalším smerovaním. Symbol znovuzrodenia, chuti realizovať, meniť a žiť naplno, slobodne a voľne. Je to nová energia radosti a osobnej sily. Ak potrebuješ práve túto silnú energiu, už v najbližšiu stredu sa môžeš aj ty pripojiť k tomuto rituálu. Stačí napísať do Messengeru, kde dostaneš bližšie informácie.